Dobrý deň, moje meno Karolina Đuđar, dneška budem vykladať druhú hodinu u 6. klasi. Važno je tako i na počátku nadpomnúť, že by ste mali porihtanú teku, gramatiku i čitanku i všetko toto provadzeli i prepisovali do teky. Znači, robíme klasično, toto, co na tabli, muši budzi u teki i blahočasovo, znači, prepisovac i provadziť na stavu. Poneže to robíme dalej lekciji, znači školska robota, jak co na tabli, tak pišete i do svojej teky. A že by sme započali novú lekciju, treba, že by sme u stvari povtoreli daco odije slovo, jak co robíme i na každej školskej hodini. Znači povtoríme u stvari, že dije slova to premenljivi slova, kotri označujú, to jest vyražujú diju, robotu, stan, znači, abo zbuvanje. I povtoreli sme i kolo toho na prešlej hodini, že postoja 3 časy pri dije slovo. Znači, možeme to i povtoriť tak. Znači, dije slova to premenljivi slova. Znača robotu, odnosno diju, stan, abo zbuvanje. Co ešte vážne za dije slova, vážny nám u stvari čas. Znači, tota linija, co sme risovali, znači, že by sme prepoznali, že tadzi na budućnosti futur, nješka co še slučuje to prezent i toto co še slučovalo skorej to perfekt. Toto sme už robili, ale treba, že by sme u stvari znali hasnovac to ti 3 ponjaca, znači futur to buduci čas, prezent to terašnji čas i perfekt to prešli čas. Znači, isto važno je povtoriť, že dije slova menjajú še po konjugaciji. To važno je zapamätať. Konjugacija to premenka po času i osobo. Časi máme 3. Nadpomínam, znači perfekt, prezent, futur. Osobi kotri máme, znači to toti kotri hasnujeme jak od zamenovniki, znači ja, ti, von, vona, vono, mi, vi, voni. Važno je isto nadpomnúť, že dije slova môžu buď prechodní i neprechodní. Znači tu, keď dija u stvari prehodzi na objekt, znači možeme povesť, že písal, koho co zostal, a neprechodný, znači písal, to sme, hej, ajde už pohasnovali, znači možeme také druhé dije slovo, znači išol, ale tu napríklad koho co še nemôže pohasnovať. Znači niet objekt, na kotrým še odvíva robota. Večer zdohadneme, že sme ešte robili od djeslovných formoch, znači robili sme infinitív. To nám hlavne še zdohadnúť, že to u stvari osnovná forma djeslova i že von u stvari infinitiv nam služi peršenstveno, že nam menuje robotu
Jak co to napríklad čítac, písac, slúchac. I zamerkovali sme, znači to môžeme zo svarbu zaokružiť, že še infinitív oboviazno zakončuje na c, okrem da jedných druhých. Vec máme napríklad isto značenie infinitíva, že nám hasnujeme, že by sme napravili budúci čas. Napríklad budem písať. Znači máme c i máme budem. I doplňuje značenje nepodpolných dieslov. Znači toto len povtorujeme, bo sme to robili. Znači máme napríklad von chce. A co von chce? My tu nemáme nejakú točnú informáciu. Znači von chce napríklad tancovať. I tu sme pohasnovali infinitív so dieslovami nepodpolného značenia. Tiež sme o dieslovných formoch robili i imperatív. Imperatív sme hovorili, že to rozkazujúci spôsob besedy. I hovorili sme, že najčastejšie imperatív najvoľa hasnovať z rodiči. Znači, poporaj chyžu, skloň sa od kompjutera, nebavte ľobaviska, podkladaj šmaty, čom si taká chyža, i tak dalje. No všetko to, ja še skladam, oni to robia zo dobru na miru. Ali uglavnom vše to robia u imperatívu. Keď da komu poveme, že hýbaj, šedni, znači nemusí to vše buď kričanie, ali uglavnom vážne, že by to bol vypovedzený rozkaz. I zdohadneme še, že sami sebe rozkazovať nemôžeme. A keď napríklad vežneme do ohľadu dieslovo čítať, znači ja sama sebe nemôžem komandovať, ale môžem komandovať osoby, kotra ty. Znači ty čítaj. Von najčíta i ona najčíta i ono najčíta. U množiny my čitajme, vi čitajte i oni najčítaju. Tu še zdohadneme, že sme prepoznavali zakončenja. Znači máme u peršej osobi množini me, u druhej osobi množini c i tu sme napravili hranicu, pretože tým môžeme direktno rozkazovať a tretím lícom, tretím osobom indirektno. No, toto vážne, že sme povtorili, pretože jeden od spôsobov, ktorý my ešte hasnujeme, volá še potenciál. I to nám náslov. Znači potenciál. My to napríklad hasnujeme, keď hovoríme dajaké, napríklad chceme vypovesť žadanie. A co by sme mohli požadať? Napríklad išol bym na morio. To nám coška, co žadáme. Abo napríklad možlivosť mohol by prísť. I uslovie
Keď byš chcel, zrobil byš. Znači máme žadanie, co by sme žadali? Išol bym, jedol bym, bežal bym, skakal bym, cožka co žadáme. Možlivosť, že postoji možlivosť, že še dáco realizuje, ale nemusí značiť, že i bude. I uslovije, keď byš chcel, zrobil byš, keď byš toto, tá byš hevto, keď budeš odličný, dostaneš nový mobilný, keď budeš toto, vec normálno dáky pošlidok. To tí tri stvari nám u stvari odredzuje potencijal. Znači, to možeme i napisať, že to zložena forma dieslova, subjekt môže byť menovaný a nemusí byť. Dám vám času, že by ste toto prepísali do tekoch. Ja tady toto časť posteram i môžeme tady ďalej vec robiť. Znači vážne, že by ste konstantno povtoriovali i mali zapísané u tekoch toto, co še píše na tablu. Znači, náslovo stáva, robíme dneška potencijal. Znači, ešte raz povtorím, potencijal to zložena forma dieslova, kde subjekt môže byť vypovedzený, imenovaný a nemusí byť i že nám ono ukazuje žadanie, možlivosť alebo uslovie. Teraz my môžeme tak, znači napraviť jako tabličku, menovaný subjekt, podsahneme liniju i tu je nie. Znači nie menovaný. Teraz o čím še robí? Znači keď môžeme povedať, že ja by putoval, i to by bolo krásne, ale teraz napríklad, keď by sme vyrúceli otať subjekt, keď by sme ho nemenovali, jak by ste napríklad porobili toto, že by malo smysla a bez subjekta? Znači nepovieme, že by putoval, ale napríklad vec by sme mohli povedať, že putoval bym. Kto? Ja. I my to prepoznávame práve po tým zakončeniu. Vec, keď máme vyrečenie ty by putoval, keď toto vychabíme, dostaneme putoval byš. Známe, že ty u pýtaniu po zakončeniu š. On by putoval, bez subjekta ono bude putoval by. Ona by putovala, by. Ono by putovalo, by. To nám u jedniny.
u množini. My by putovali. Keď vychábime subjekt, nemôžeme povedať, že by putovali, ale putovali by sme. Vážne nadpomnúť. V jedno píšeme by sme. Vec. Vy by putovali. Putovali by ste. Tyž, znači v jednoše píše. I oni by putovali. Putovali by. Znači, toto je vážne zapamätať. Také daco jak písňočku. Bym, byš, by sme, by ste. Znači, to stalno povtoriovať i točno zapamätať, že by sme píšeme v jedno i by ste píšeme v jedno. Znači, i u potencijalu, jak i u drugih djeslovnih formoch, znači, subjekt možeme menovať, ale ho nemusíme. No, da kedy starší ľudia znali pohasnovať i takú, nám to už taká čudná bešeda, pretože my tak veci nepripovedáme. Moja baba často znala povedať, že bola by mi jedla buchty. A ja už utorila, že ješe mi buchty. Znači, to už i generacijski še premenjelo, zato že zname, že jazyk jak od žive jestvo, ono še menja u zavisnosti od okolnosoch i obstavinoch, i uopšte i ľudzoch i od hasnovanja. Tá napríklad, i keď by sme napísali, že tak bym bola jedla buchty. I vec, hej, položíme 3 točky, bo takša žena zadu mala, že či ich napraví, či nenapraví. A ja patrila na ňu, že dobre, znam, že troška o buchtoch, mohla by, ale sama to tá forma, znači tak by mi jedla buchty, veď známe, že to potenciál, bo ja by coška, ale toto bula, znači to vec sme už naučili, že to týž potenciál, ale to še volá potenciál prešli, pretože bula to u stvari prešli čas. A potenciál prešli, znači on týž označuje isté jakco i običný, zvyčajný potenciál, znači označuje žadanú, možlivú alebo uslovnú dію, котра ще могла окончувати у prešlosti. Znači to u stvari ani nie daco češke, znači to máme potencijal i pomocne je slovo buc, kotre u stvari u perfektu. A perfekt še zdodnjeme, bo sme robili dije slova, že perfekt to u stvari prešli čas. Tak napríklad, i nám to naistenie zvyčajno zvučí. Znači, keď povieme, že ja by jedol, co by sme jedli? Pici. Ja by jedol pici, keď by sme to položili do prešlého potenciálu, tá vec by bolo, že ja by bol jedol pici.
A my to už u dneškajším čase, znači jazyk še prosto mijenja. Ne pojme, že ja bi bol jedol pici, ali ja bi jedol pici, abo jem iše pica, abo študiram o pici. Znači, bilo jakej formi, ale už dneška ritko kto to hasnuje. A ja bi jedol pici, znači ja bi bol jedol pici, a ešte keď by sme še tak pobavili, že by sme vychabeli subjekt, vec by ono hlašelo ešte nezvyčajnejšie, tá vec by sme napísali, že bol by jedol pici. Znači to ritko už to hasnuje, starší ľudia ešte hej, ali to pomaly so časom zamiera, no ale to nevyhvárka, že by še potenciál neznal. Teraz napríklad, keď máme napríklad vyrečenie, že ty by pil soku, u potenciálu prešlim bi bilo, že ty by bol pil soku, a bez subjekta bol byš pil soku. Popravdze, ja to ani ne zamerkovala indzej, okrem jej tu co še uči, ali je jedna ruska špivanka, kotra ma stihi, keď by bol znal, že ja vojak budem. Už še nezdohadujem na slova, ale to isto to tá nezvyčajná forma, keď by bol znal, že ja vojak budem, že ja čarný, už nezdohadujem što še, no a nebitné. Ale sama to tá forma, keď by bol znal, zapamätáme ho len po tej písni, že še to robí o potenciálu. No, za dneška vám ešte len napomnem, že to tí lekcii máte počínajú na 138 boku u gramatiky. Porobiť tam vežbočky, kde je prázdne mesta. Za každé pitanje, abo dati co vam treba, znači Viber, Classroom i vidíme še šlidujući raz. Cekujem, doviđenja.